Takže dnes ideme povedať jeden dôležitý odkaz, a, a, ktorý, ktorý pomôže ľuďom, a, aby boli spasení a na druhú stranu aj nám to pomôže čeknúť, skontrolovať náš život. A, asi by som to nazval tak, a, čo znamená byť kresťanom alebo kto je vlastne kresťan. A, čo môže vám prísť úplne jednoduchá otázka, hej, Uh, ale hovorím, musí nám to byť jasné, aby nestalo sa, že medzi nami je niekto, kto navštevuje sromaždenia. Lebo poviem vám, uh, je, to, je to niekedy uh, také, myslím, že Derek Prince to píše v tej knihe základov, že uh, nepamätám si presne ten príbeh, ale hovorí o učiteľke klavíra, ktorá chodila k ním. Uh, učiť uh, ich céry hrať na klavír a potom bola to členka protestantského, ak nemyslím dokonca evangelikálneho zboru, hej, uh, kde ľudia aj sú znovu zrodení a uh, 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 dokonca bola členkou nejakej misínej ženskej organizácie a uh, uh, potom onemocnela, až zomierala a Derek Prince cítil, že má ísť za ňou do nemocnice, s tým, že, s tým, že e, vedel, že je už to tak s ňou na hrane a cítil to v duchu, že má za ňou. A spýtal sa jej, či má istotu spasenia, či vie, že pôjde k pánovi, keď zomrie, hej, či vie, čo bude s jej dušou, čo bude s ňou po smrti. A ona hovorí, že nie, že nemá tú istotu. Hej. E, mal na to, myslím, že 5 minút, alebo nejaký veľmi krátky čas povedali základné fakty Evangelia a hlavne postavili ju pred výzvu, aby sa rozhodla, ona prijala pána. Boží pokoj do nej vstúpil, duch Boží do nej vstúpil a aj z tej choroby sa dostala nakoniec, lebo Boží život nej začal pracovať. No on sa jej nakoniec pýta, že, že čo váš kazateľ káže, keď káže nedelu čo nedelu? No, že o duchovnom raste, káže o, o službe pánovi, o tom, o tom, ako sa správa kresťan. A že už da, ale proste chodila do zboru roky, do zboru roky protestantského. Hej, do zboru roky nebola spasená. Hej. Čiže môže byť, že človek chodí, predstav si, roky do zboru evangelikálno-protestantského a nie je spasený. Hej. Alebo má zlé porozumenie ceste spasenia. Čiže z času na čas ja verím, že je kľúčové povedať jasne o ceste spasenia. Čiže to je prvá vec, hej, prečo budeme o tom hovoriť. On, on ju potom priviedol k pánovi, ako som povedal tu pani, ona dokonca hovorila so svojim kazateľom a najbližšie kazanie, ktoré kazal potom v zbore, bolo, ako človek si môže byť istý svojim spasením. To nebol neznovuzrodený kazateľ, ale proste opomenul to. A proste my môžeme kázať mnoho zaujímavých vecí, hej, e, mnoho dôležitých vecí pre život kresťana. A tak to má byť, máme kázať celú radu Božiu. E, ale najdôležitejšia vec je, aby každý človek mal istotu, hej, aby, mal, aby nemal falošnú istotu ale skutočnú istotu. E, preto je dôležité aj toto posolstvo povedať, e, že e, napríklad bude, bude na sociálnych sieťach a mnohí ľudia cez to môžu byť spasení, čiže ľuďom, ktorým chceš, aby sa ich dotklo evanelium, aby rozumeli dobre ceste spasenia, môžeš toto video preposlať, dáť im link na toto. E, ďalšia vec je, aby sme my, ktorí chodíme do zboru, ktorí sa považujeme za kresťanov a verím, že aj sme, aby sme čekli, lebo písmo hovorí, že skúmaj sa, človeče, či stojíš vo viere, hej? že je potrebné čeknúť, skontrolovať svoj život, či človek stojí vo viere, lebo jedna vec je dobre začať, druhá vec je dobre dokončiť. Ako Pavol hovorí Galatianom, že začali ste dobre, začali ste duchom, ale e, odklonili sa od Evanielia, Hej. Takže jedna vec je začať, e, druhá vec je dobehnúť beh, dobojovať boj viery. E, Ježiš povedal, kto vydrží až do konca, bude spasený. Hej. Takže e, ideme hovoriť, e, čo to znamená byť kresťanom. Hej. Je v tomto mnoho, mnoho nedorozumení. Samozrejme, žijeme v spoločnosti, ktorá je kulturálne kresťanská a mnoho ľudí sa považuje za kresťanov, preto, lebo sa narodili v katolickej rodine, pravoslavnej Gréko, Rímo, alebo narodili sa v protestantskom zbore, sú Kalvíni, Luteráni, väčšina ľudí, hej, ktorí sa nejak hlasia ku kresťanstvu. A toto zvykneme hovoriť o nominálnom kresťanstve. To znamená, že človek je nominálne, to znamená podľa mena kresťan, že sa považuje za kresťana. Poznáte to slovo, ktoré hovorí v skutkoch v zjavení Jána, že máš meno, že žiješ a pritom si mŕtvy. To znamená byť nominálny kresťan. Hej? Že človek sa považuje za kresťana len tým, že sa narodil v kresťanskej kultúre, v kresťanskej rodine a teraz či v tradičnej kresťanskej rodine alebo dokonca v znovuzrodeneckej kresťanskej rodine, to z neho nerobí kresťana. To, že sa narodil v kresťanskej rodine, neznamená, že je kresťan, potrebuje sa znovu zrodiť. Ježiš povedal, že bez znovuzrodenia nikto neuvidí Bože kráľovstvo, nebude jeho dedičom. Takže prvá vec je, Ježiš hovorí o znovuzrodení. Čiže nie, nestačí sa narodiť v kresťanskej znovuzrodeneckej rodine, vôbec nie v tradičnej kresťanskej rodine alebo v kresťanskej kultúre. Ako zvykneme povedať, to, že človek začne bývať v garáži, neurobi z neho auto, hej. takže to isté, že človek chodí do kostola, robí obrady kresťanské, to, že je súčasťou aj znovuzrodenického zboru, neznamená, že je kresťan. Hej. E, ako táto žena, o ktorej hovorí Derek Prince roky chodila do zboru, počúvala kázanie a nebola, nemala istotu spasenia, nebola znovu zrodená. Hej. Uh, uh, nehovoriac o tom, že mnoho v tomto tradičnom kresťanstve, ktoré pochá... je mnoho stredovekej tradície, ktorá je v príkrom rozpore s Božím slovom, Hej. To znamená, že mnohí ľudia, ktorí si hovoria kresťania, žijú v úplne príkrom rozpore. Tie obrady v kostoloch, hej, mnohé sú v príkrom rozpore s Božím slovom, e, ale aj keby to bolo znovuzrodenecké sromaždenie, človek není zrodený, nič mu to nepomôže. E, takže to je prvá vec. Hej. E, e, samozrejme, mnoho ľudí príde len z kulturálneho hľadiska do kostola, Nemusia byť pokrytci. Proste je to súčasť ich kultúry, tak sa narodili, považujú to za súčasť svojho života. E, dokonca nepomôže ani to, že ľudia sú úprimní a úprimne veria v Boha. E, mnoho ľudí, ktorí chodia do kostolov, do sromaždení, úprimne veria v Boha. E, veria, že Boh je, veria, že Ježíš historicky žil, dokonca povedia, že veria, že je Syn Boží. E, povedia, že oni, oni veria, že Boh je, že Boh existuje. Treba povedať, že to, že niekto verí, že Boh existuje, to, že niekto verí aj to, že Ježiš je Syn Boží, to ešte nerobí človeka zachráneným, spaseným. Hej. Uh, uh, písmo hovorí, že aj demoni veria a predsa sa desia, predsa sa boja. Hej. Uh, v dejinách vidíme mnoho príkladov, v dejinách cirkvi, Najznámejší jeden za všetkých, hej, kultový príklad, John Wesley, Uh, ktorý potom bol, niesol prebudenie, v Anglicku bolo obrovské prebudenie, v Amerike bolo prebudenie skrze jeho život. Uh, on narodil sa v anglikánskej rodine, uh, uh, to znamená, uh, dokonca jeho matka bola úprimne veriaca, aj rodičia boli úprimne veriaci, chodili do kostola. Uh, zrejme neboli znovu zrodení, ale boli to veriaci ľudia v tom zmysle, akom hovorím. On vyštudoval teológiu, nielen, že študoval teológiu, oni mali tzv. svetý klub, hej, proste to boli akože ľudia echtovne náboženský, ako Pavol, horlili, ale podľa nesprávneho poznania. Neboli znovu zrodení, ale horlili za Boha. Dokonca rozhodol sa stať misionárom, išiel do Ameriky ako misionár. Potom viete ten zážitok, čo mal na mori, hej, lodi išla, str išla stroskotať a videl moravských bratov, ktorí prichádzali z prebudenia, tiež išli na misiu do Ameriky, tak videl, že oni mali istotu spasenia. Že oni, keď prišlo to, že loca ide potopiť, že bola burka, nemali strach, chválili pána, uctievali ho, videl ženy, deti bez strachu, hej, proste, že dôverovali pánovi. To na ho robilo silný dojem. A nakoniec z jedného moravana, takzvaného človeka z prebudenia, Petra Böhlera, uveril, prijal pána, znovu zrodil sa, bol spravedlené skrze vieru. Pochopil evanielium a prijal evanielium, prijal sa za svojho pána spasiteľa a potom si ho Boh moc nepoužil. Čiže to len chcem povedať, že dokonca ten človek každé ráno vstával, aby mal stišenie, myslím, že o piatej. Čítal si Bibliu, modlil sa, postil sa, išiel ako misionár a nebol znovu zrodený. Mal vyštudovanú teológiu a nebol znovu zrodený. Hej. Podľa jeho vlastného svedectva išiel do pekla, išiel do väčšiného zatratenia. Takže vidíte, že je to tak, že človek môže veriť, že Boh je a predsa byť úplne mimo. Hej. Ešte raz, aj demoni veria a predsa sa desia. To, že veria, je jedna vec, ale samozrejme písmo hovorí, že zachránení sme skrze vieru, ale skrze vieru, keď to vierou uchopíme. Nie len uveríme, Hej. Nestačí uveriť, ako zvyknem povedať, nestačí uveriť, že výťah ťa vyvezie na 8. poschode. Budeš stať pred výťahom, budeš hovoriť, ja verím vo výťah. Ja verím, že proste výťah, každý výťah vyvezie človeka na 8. poschode. Ja tomu verím. To, že človek verí vo výťah, neznamená, že sa dostane na 8. poschode. Ale keď vierou v dôvere nastúpi do toho výťahu, urobi toto osobné rozhodnutie, nastúpi do výťahu, stlačí gombík vo viere, tlačidlo, hej, a vyjde hore, aj vyjde z výťahu, vode aj vyjde, a je zachránený. Je je na 8. poschodí. Takže eh, jedna vec je veriť, druhá vec je podľa viery konať. Je intelektuálna viera, je, je, je duševný súhlas, hej, ľudia súhlasia, dokonca povedia, áno, ja súhlasím s tým, že Biblia je Bože slovo, hej, ale nejednajú podľa toho, neurobia to, čo Biblia hovorí, že je potrebné urobiť pre svoju záchranu. Hej. Takže preto je dôležité o týchto veciach hovoriť. Ako uvidíte, pôjdeme ďalej aj naše životy skontrolovať. Takže Prvá vec je, že nominálne kresťanstvo, to, že človek sa narodil v kresťanskej kultúre, v kresťanskej rodine, to, že verí v Boha, to, že úprimne verí v Boha, to, že je presvedčený, že Biblia je Božie slovo, že Ježíš je syn Boží, toho ešte nezachráni. Ale čo ho potom zachráni, keď hovoríme, že človek je spasený skrze vieru v Ježíša Krista? Hej. Ježíš o tom hovorí, že napríklad, alebo Ján o tom hovorí, hej, uh, Evangelium Jána, môžete si všetko skontrolovať v Biblii, hej, vidieť to tam, že tam je napísané. Evangelium Jana 1.12 hovorí, 1. kapitola 12. verš, že tým, ktorí ho prijali, dal právo, dal im moc, aby sa stali Božími deťmi. Že nenarodili sa len z vôle človeka, prirodzene, ľudskou cestou, hej, ale narodili sa z Boha, duchovne. To, čo Ježiš povedal, že sa znovu zrodili. Čiže je tam akt prijatia, hej, prijatia Ježiša, prijali ho. Potom Ježiš hovorí, každý, kto príde ku mne a napije sa z tej vody života, hej, premení sa to v ňom na prameň prúdiaci k väčšnému životu. Nech príde a nech pije. Hej. Každý, kto príde ku mne, nevyženiem ho von. Zjavenie Jana. Aj hľa, ja stojím pri dverách a klopem. Každý, kto mi otvorí, Hej. Ja vôdem k nemu a budem mať s tým spoločenstvo, budem s ním stolovať. Hej. Čo chcem tým povedať? Vždy tam je odpoveď človeka. Hej. Písmo hovorí, kto v srdci uverí a ústami vyzná Ježiša ako svojho pána bude spasený. Rímanom 10.13 hovorí, každý, kto by vzýval meno pánovo, čiže každý, kto by volal v mene pána Ježiša Krista k Bohu za účelom záchrany, spasenia bude spasený. Hej. Čiže znamená to jednu vec, že e, nestačí mať intelektuálny duševný súhlas, ale treba do toho výťahu nastúpiť. Hej. To znamená, že človek vykoná krok viery Hej. a e, znamená to, čo znamená ten krok viery, že príjme Ježiša ako svojho pána spasiteľa, tým, ktorí ho prijali. Ako ho príjme? tak, že v srdci uverí, že Ježiš je syn Boží, že zomrel za naše hriechy. Čo musí človek uveriť, hej, aby bol spasený? Hej? V prvom rade musí mať presvedčenie a musí uznať, že je hriešnik. E, Ježiš povedal, prišiel zachrániť, lekára potrebujú chorí a nezdraví, prišiel zachrániť chorých a nespravodlivých. Človek, ktorý nie je Duchom Svätým, usvedčený z hriechu, človek, ktorý nie je presvedčený, že hriech ničí jeho život a že nakoniec hriech ho privedie do pekla, do väčšného zahynutia, taký človek nevie byť zachránený, nemá byť z čoho zachránený. Ani mu evanielium nedáva zmysel. Hej? Preto aj dnes je potrebné hovoriť o fakte, čo je to hriech, čo robí hriech v živote človeka. Treba hovoriť o tom, že je peklo, treba hovoriť o tom, že je sudca živých i mŕtvych. Apoštolovia, keď kázali, kázali o súde kázali o zmrtvých staní, kázali o nebi a o pekle, takisto ako Ježiš kázal. Bez týchto faktov človek nevie byť spasený, nevie byť usvedčený z riechu, ale samozrejme, na druhú stranu treba povedať, tieto fakty človeka nespasia, ale viera v evanelium. Dobrá správa není správa o tom, že je sudca nad nami, že, že je peklo, že je nebo, že človek je poškodený hriechom, skazený. Nie, Človeku to pomôže, aby uchopil, v akej strašnej situácii sa nachádza, ale dobrá správa je evanielium. Je dobrá správa. To znamená, boží syn stal sa človekom. I ako jediný žil bez riechu, preto sa mohol stať baránkom božím. Boží syn, Pán Ježiš Kristus, zomrel aj za tvoje hriechy. Na tretí deň vstal z mŕtvych, keď bol pochovaný. Vstal z mŕtvych a každý, kto uverí v jeho meno ako v meno Božieho Syna, jednorodeného Božieho Syna, poslaného od Otca, uverí, že on je tou obeťou zmierenia, uverí v preliatu krv Baranka Božieho, že on je tou obeťou za hriechy celého sveta, aj za moje hriechy. Každý, kto uverí, že on bol spravodlivý a bez hriechu, keď toto človek uverí, je ospravedlnený vierou. Tak ako u Abrahamovi je napísané, že viera sa mu počítala za spravodlivosť, tak aj človeku sa jeho viera, viera v čo? Že uverí, že Ježiš za ňo zomrel. Ale povedali sme, že nestačí intelektuálny súhlas. A čo znamená teda, keď človek v tieto veci uverí? Potrebuje nastúpiť do toho výťahu, potrebuje nastúpiť do spasenia. To znamená, každý človek nestačí, že uverí, ale keď skutočne uverí, že to nie je len duševný súhlas. A, a, lebo keď len uverí bude sa triasť ako démoni, bude sa obávať súdu, bude si uvedomovať svoje hriechy, bude si uvedomovať, že nikdy není dostatočný pred Bohom, hej? keby akokolvek sa snažil, keby akokolvek sa polepšil, keby čokoľvek urobil. Preto ľudia, ktorí sa snažia polepšiť pred Bohom a byť spasení na základe svojich skutkov, nikdy nedokážu byť, lebo vždy vedia, že aj tak urobili mnoho zlého, hej? že ubližili druhým ľuďom, že srešili. Takže, Človek, keď uverí vo svojom srdci, potrebuje ústami vyznať Ježiša ako pána a spasiteľa, potrebuje ho prijať ako pána a spasiteľa, hej? lebo tým, ktorí ho prijali. A to je ten skutok viery. Hej? Nie, nie, že zo skutku sme spasení, ale je to skutok viery. Týmto skutkom, to je to nastúpenie do výťahu, dokáže človek, že uveril, že, bude, že príde k Ježišovi a bude k nemu hovoriť. Alebo bude hovoriť k Bohu, k Otcovi v mene pána Ježiša Krista. Hej. Príjme od Neho spasenie. Toto je ten skutok viery. Toto je tá viera. Kľúčový verš, ktorý človek, alebo kľúčové poznanie, keď prinášame ľuďom evanielium, priatelia, aj si to nájdeme, Efežanom 2. kapitola, ja toto vám radím, naučiť sa nás pamäť, toto je jeden silný evanelizačné slovo, ktoré e, pomôže ľuďom porozumieť, ako funguje spasenie, ako funguje záchrana. Jedna vec je Rímanom 10, 9, 10 to sme už povedali, hej, že kto v srdci uverí ústami, vyzná. Ten bude spasený. A toto potom Efežanom 2, 8 a 9. No je tu, Efežanom. Lebo milosťou ste spasení, teda zachránení, skrze vieru. A to nie sami zo seba, je to dar Boží. Nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil. Hej. Toto je kľúčové, že človek sám zo seba nevie byť spasený. Človek nedokáže sa zachrániť, nech by sa akokoľvek polepšil. E, ale je to s milosťou, to znamená, že je to zadarmo z milosti. Skrze vieru je to dar Boží. Povedz, spasenie je dar Boží. Buď ho človek príjme, alebo ho človek nepríjme. A toto je naša úloha, aby ľudia pochopili, že je to dar a tým ten dar ponúkneš. Ten dar je v mene Ježiš. Hej? Tým darom je samotný Ježiš, samotný Mesiáš, samotný Kristus, ktorý je prítomný skrze Ducha Svetého. Dar Svetého Ducha. Proste samotný Boh, ktorý je skrze Ducha svätého prítomný, samotný Mesiáš, proste je to ten dar. A buď ho človek príjme, alebo nepríjme. Hej? Čiže aj ty, keď tu sedíš, prvú vec, ktorú potrebuješ čeknúť, aj ty, ktorý počúváš, mal si moment, že si si uvedomil, že si hriešný človek. Že kvôli svojim hriechom ideš do pekla, do väčšného zahynutia. Že si nevieš sám pomôcť. Potom uveril si, že Ježiš Kristus je Syn Boží. Že On spravodlivý zomrel za, za nás hriešných. Vstal na tretí deň z mŕtvych. A Uveril si tomu, že tak, ako Boh ho urobil hriechom, ako on si v duchu duchovne obliekol na seba tvoje hriechy a stal sa hriechom, tak ty, keď príjmeš Ježiša Krista, oblečieš si jeho spravodlivosť skrze vieru a nielenže si oblečieš jeho spravodlivosť, ale ako on sa stal hriechom za nás, ty sa staneš spravodlivosťou Božou v ňom. 2. Korintianom 5.21, ako on sa stal hriechom za nás, my sme sa v ňom stali spravodlivosťou Božou. Amen. Keď toto človek porozumie, pochopí, má v tom zjavenie, príjme potom Ježiša ako svojho spasiteľa. Čiže nejde, že človek odrecituje modlitbu spasenia, povie niečo bez porozumenia, ale keď človek je v srdci presvedčený o týchto veciach, hej, že je zatratený, že potrebuje spasiteľa. Potom porozumie, že spasiteľ bol daný, že spasenie je zadarmo z milosti a príjme to tak, že pozve Ježiša do svojho života, a hľa, ja stojím pri klopem. Každý, kto mi otvorí. Otvoriť treba srdce, otvoriť treba život. A v modlitbe človek povie, Ježiš, buď môj spasiteľom, buď môj pánom. Ja príjmam toto spasenie, ja príjmam tento večný život, ja príjmam túto spravodlivosť, príjmam dar spravodlivosti. Príjmam to ako dar. Z milosti zadarmo. Príjmam to. A potom povie, ďakujem. Ďakujem, že to mám. Hej. to je viera, že povieš, príjmam a vieš, že to máš. Vierou to príjmaš, to znamená, to nemôžeš nahmatať, to nemôžeš vidieť, to nemôžeš cítiť. Ľudia niekedy, môžem to cítiť, že som spasený. E, áno, niekto povie, prišiel hlboký pokoj, keď som bol spasený, prišla radosť, hej. Ale to sú veci, ktoré môžu prísť časom. E, dôležité je, aby človek vierou vedel. To znamená, nevieš to nahmatať, nevieš to vidieť, nevieš to počuť, nevieš to cítiť, ale tomu veríš, lebo veríš Božiemu slovu. To je spasenie skrze vieru. A keď človek takto uverí, že Ježiš Kristus sa stal jeho spravodlivosťou, aj Kristus sa stane jeho spravodlivosťou. A človek je spasený skrze vieru. Toto znamená, skrze vieru, z milosti, je to dar Boží. Hej. Vtedy, keď človek pozve Ježiša, aby vošiel, vtedy Ježiš vôjde skrze Svetého ducha a vtedy nastane zázrak znovu zrodenia. Ľudský duch, ktorý je mŕtvy, duch človeka, ktorý je mŕtvy. Človek žije fyzicky ale jeho duch je mrtvý pre Božie kráľovstvo. Vie robiť naboženské úkony, ale nevie mať vzťah s Bohom. Ale keď človek príjme Ježiša, jeho duch ožije, človek, ktorý miloval hriech, začne milovať spravodlivosť, začne nenávidieť hriech. Je do vliata Božia láska, láska k Bohu, láska k blížnym, proste jeho srdce sa zmení, ako hovorí prorok, kamene srdce namesité. E, ako hovorí Ježíš, človek sa znovu zrodí, jeho duch sa znovu zrodí, hej? Uh, vnútorný človek sa znovu zrodí. Čiže toto je znovu zrodenie, bez ktorého Ježiš povedal, že človek neuzrie uh, ne, neú, Božie kráľovstvo a nevie byť účastníkom Božieho kráľovstva. Uh, uh, takže toto je spasenie skrze vieru z milosti, skrze vzývanie Pánu mena, skrze priateľiča za svojho pána spasiteľa. Uh, toto, je, uh, toto je úplný základ. Bez tohto bez tejto spasiteľnej viery človek nevie byť spasený. Čiže povedali sme, že je rozdiel medzi mentálnym duševným súhlasom a je rozdiel medzi tým, kedy človek nastúpi do toho výťahu. Hej. Výťah, jediný výťah, ktorý vedie do neba, je Syn Boží, Ježiš Kristus. Je záchrana, ktorá je v ňom. A ty nestačí, že budeš stať pred výťahom a vyznávať vieru, ale vierou potrebuješ vstúpiť. Vierou to potrebuješ uchopiť a keď to vierou uchopíš, vieš, že vieš, že vieš, že ti bolo odpustené. Ako vieš vierou? Uveril si Božiemu slovu, že Boh povedal pravdu, že kto má Syna Božieho, má väčší život. Preto Ján si dovolí napísať a hovorí o svojom liste. Toto som napísal vám, veriacim v meno Syna Božieho, aby ste vedeli, že máte väčší život. Lebo každý, kto v Neho verí, má väčší život. A toto som napísal vám, veriacim v meno Syna Božieho, aby ste čo? Vedeli. Tu je tá istota, ktorú môžeš mať. Ty vierou vieš. Vieš, že vieš, že vieš. A keď hovoríme o tom, že četni svoj život, tak skontroluj svoj život. Písmo hovorí, že keď vierou príjmeš, tak Rímanom 8. kapitola hovorí, 14. verš, že Duch Svätý svedčí spolu s tvojim duchom, že si Božie dieťa. Duch svety vydáva svedectvo, že si Boží syn, že sú ti odpustené hriechy. Amen. Duch svätý ti svedčí, máš to v sebe proste, e, istota, presvedčenie je v tebe, svedectvo ducha. Hej, diabol ti môže dať rôzne pochybovačné myšlienky, každého sa snaží zneistiť, hej, ale akokoľvek to svedectvo je silnejšie a to svedectvo sa vyformuje skrze to, že uveríš Božiemu slovu. Uh, keď ti príde výpis z banky, tomu veríš, co je psáno, to je dáno. Hej, je to tam napísané a, a ne, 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 není možné, že by človek viac veril výpisu z banky ako výpisu z neba. Hej, uh, to je spolahnutie sa na Božie slovo. Raz ti príde výpis, vieš, ako si na tom. Hej, toto je výpis z neba. Hej, takže treba tomu veriť a keď tomu uverí, človek je spasený. Amen. Poďme ďalej. Uh, poďme ďalej. V tomto, myslím si, my máme úplne jasno, hej, ale potrebujem mať aj v tom jasno, ako to ľuďom odovzdať. Takto jednoduchým spôsobom. Je to jednoduché, čo hovorím. Ale pritom mnoho ľudí, mnoho ľudí žije v klame. A naša úloha je, aby toto sa ľudia dozvedeli. Tuto cestu spasenia. Amen. Ďalšia vec, ktorá znamená nastúpiť do výťahu, hej, lebo Kristus je ten výťah do neba. Ako sa človek stotožní s Kristom? Povedali sme skrze vieru v srdci, skrze vyznanie úst a skrze skutok viery, že nastupí do vyťahu a to je krst. Hej. E, to tiež není spasenie zo so skutkov. E, ale v krste, vo vodnom krste sa človek stotožní s kristovou smrťou a s kristovým skriesením. E, skrze vieru a krst písmo hovorí, že skrze vieru a krst sme si obliekli Krista. Nie skrze vieru samotnú, lebo viera bez skutkov je mŕtva, a nie skrze krst samotný. Skrze vieru a krst sme si obliekli Krista. Skrze krst sme sa stotožnili s Kristom, čiže nastúpiť do vyťahu znamená, Ježišovými slovami povedané, kto uverí a pokrsti sa, bude spasený. Preto otázka krstu je kľúčová, priatelia. Je kľúčová. A preto aj mnohí ľudia, v tradícii, v tradičných církvách, nie len, že sú úprimne veriaci, oni aj pri Aliežia Krista sú znovu zrodení, ale potrebujú, potrebujú, potrebujú sa dať pokrstiť, lebo toto je, toto je prvá známka toho, že človek to myslí s Kristom vážne. Keď Boh pozera z neba a keď druhí kresťania pozerajú, ktorí sú učeníci na život človeka, vidia, že to človek myslí s Bohom vážne, keď je ochotný, Uh, dať sa pokrstiť. Hej. Uh, keď je ochotný dať sa pokrstiť, Ježiš povedal, že uh, choďte, čínte mi učeníkmi všetky národy, všetkých pohanov, krstiac ich, čínte mi učeníkmi všetkých, krstiac ich v meno Otca, Syna Ducha Svetého, čiže do mena Pána Ježiša Krista, učiac ich zachovávať, učiac ich zachovávať, všetko, čokoľvek som vám prikázal. Potom príde vyučovanie, potom príde zachovávanie slova, ale najprv krst. Čiňte mi učeníkov, krstiac ich. Čiže spôsob, ako človek sa stane učeníkom, je skrze krst. Hej. Krstom človek vôjde do zmluvy s Bohom. Krstom sa totožní s Kristom. Krstom si oblečie Krista. Krstom sa verejne hlási ku Kristovi. Hej. Krstom proste e, vstupuje do toho výťahu, do tej záchrany. Netvrdím, že ten krst samotný, teraz dajte pozor, zachrani. Hej? Ja napríklad verím, že bol som, e, ja som, viete, že som ako Evangelik uveril, bol som znovu zrodený a verím, že išiel by som do neba, keby prišiel pán a nebol som pokrstený, ale nemal som poznanie o krste. Ale ako náhle som získal správne poznanie o krste a nedal by som sa pokrstiť, zaprel by som tým pána. Hej. A verím, že o tej doby, lebo mnohí ľudia uhnú, hej, čo povedia ľudia v dedine, čo povie pán Farár, vyhlási ich z kancla a tak ďalej, ako budú na nich ľudí pozerať ako na sektárov. Keď toto človek urobí, zaprie pána, hej, e, čiže e, je potrebný, krst je proste potrebný. Hej, e, a toto potrebujú počuť ľudia, ktorí ktorí vyrastali v tradícii a veria v detský krst. Hej. Jeden z bludov, z bludných učení, z falošných učení v tradičných cirkvách je, že ľudia sú spasení krstom. Hej. Ako malé deti. Hej. Že je niekto pokrstený ako malé dieťa a tým sa znovu zrodil v krste. Tým bol spasený v krste. E, nie, ako sme povedali, človek je spasený, keď osobne príde k Ježišovi. Keď uverí v Krista keď ho vyzná, a to malé dieťa nemôže. Hej. Sú dve podmienky krstu v Biblii. E, kto uverí, hej, pýta sa Eunuch, keď krstil Filipa. E, Filip, keď krstil Eunucha, e, skutky 8. kapitola, kto nepozná príbeh, e, e, kázal Filip, jeden z učeníkov, kázal e, e, etiópskému, dvoraninovi kráľovnej kandáky, to znamená vysoko postavený muž vo vplyvnom postavení, bol v Jeruzaléme, čítal zvytok proka Izajaša, Filip mu kázal a tak mu kázal Evangelium, to je zaujímavé, že ten hovorí, ten etiopčan hovorí, že, že aj hla čo mi bráni dať sa pokrstiť. Čiže my, keď kážeme Evangelium, súčasťou našho kázania je krst. Hej? Lebo Filip kázal také evanielium a ten človek kápal, že dať život Ježišovi znamená dať sa pokrstiť. A hovorí, čo mi bráni? Je niečo, čo mi bráni? A on hovorí, ak veríš celého srdca, môže sa stať. Čiže hovorí, je tu podmienka, ktorú povedal sám Ježiš, kto uverí a pokrsti sa. Ak veríš celého srdca. Čiže krst nemluvňat je blud. A toto pomôže ti hovoriť s ľuďmi, ktorí sú v tradícii a privez ich k pánovi ktorí sú možno úprimne veriaci, ale nepoznajú cestu spasenia. Hej. E, téma krstu môže byť zaujímavá pre ľudí, ktorí sú z náboženského prostredia. Hej. A môže im pomôcť poukázať na cestu spasenia. E, ďalšia vec, e, keď Peter kazal na letnice, keď uverilo 3000 ľudí, že mužovia bratia, čo máme robiť? Hej. E, pýtali sa, ako majú byť zachránení. Hovorí, činte pokánie a nech sa každý z vás dá pokrstiť na odpustenie hriechov. Čiže čiňte pokánie, čiže dôležité pokánie, o tom budeme hovoriť, ktoré dieťa nevie činiť. Dieťa nevie činiť pokánie zo svojich hriechov, dieťa nevie zanechať hriechy. Dieťa ani si není vedomé, že má hriechy, ani že žije, nevie nič o sebe. A nevedia krstní rodičia, rodičia za ňo prijať spasenie. Väčšinou ani krstní rodičia, rodičia nie sú spasení, inakže by nerobili tieto hluposti, hej, na boženské. A väčšinou ani pán Farar nie je spasený. A keď je panfarár spasený, tak potrebuje sa dať pokrstiť a sám začať poslúchať a stať sa učeníkom. Amen. Takže tak. Viera, krst. Ako hovorím? Vierou sme spasení. Ale čo sa stane, keď človek je vierou spasený, ak som povedal, znenavidí hriech a začne milovať pána. Chce žiť život v spravodlivosti. To znamená, že jedna vec sa stane v človeku že chce zanechať hriechy úplne automaticky. Ak porozumel ceste spasenia, ak sme mu dobre vyložili Bože slovo, on už nechce ďalej zostávať v hriechu, lebo rozumie, že hriech ničí jeho život. Že on hriechom ničil život svojich blížnych, že urážal Božiu svetosť, Božiu slávu. Proste on už nechce mať s hriechom nič spoločné. Vie, že hriecho spája s temnotou, s diablom. Vie, že hriech vždy prináša smrť, bolesť, proste deštrukciu, zlé veci. Takže on sa chce zbaviť hriechu. Nechce len, aby mu boli hriechy odpustené, ale má túžbu zbaviť sa hriechu. Hej. Čiže my vidíme jednu vec, že Ježiš aj apoštolovia kazali pokanie. To znamená, napríklad ľudia, keď išli ku krstu, Ježiš hovorí, že, alebo aj Jan Krstiteľ hovoril, že, že pokanie činťa verte v Evangelium. A potom, keď sa dávali krsiť, hovorí, ale musíte vydávať skutky hodné pokania. Pavol, keď kázal Agripovi, povedal to isté. Hovoril mu o viere v Ježiša Krista, ale povedal mu, že potrebuje činiť skutky hodné pokania. Skutky 26. kapitola. Pozrite si, ako hovoril Pavel k Agripovi. Hej. Uh, povedz skutky hodné pokania. To znamená, že to, že človek prijal panstvo Ježiša Krista, sa ukáže v tom, že začne poslúchať Boha. Hej. Uh, pozor, nie sme spasení zo skutkov. Nie sme spasení tým, že začneme byť poslušní Bohu, ale je to znak toho, keď hovoríme o tom, že čeknúť svoj život, či sme spasení, skontrolovať svoj život, či stojíme vo viere. Ak človek stojí vo viere, tak automaticky chce sa dostať pod pánstvo Ježiša Krista. Lebo to nie je tak, že ak vyznáme Ježiša ako svojho pána, tak ja vyznávam Ježiša ako svojho pána. Pána, pána, pána do pána, hej, pre pána Jána, pre pána kráľa a tak ďalej, od pána do pána, hej, proste, ale čo to znamená? Filip, keď kázal, kázal o mene pánejša Krista, kázal o kráľovstve Božom. Keď človek uverí v Krista, príjme ho ako kráľa, ako pána, to znamená, že človek už nesedí na tróne svojho života, to znamená, už nevládne on vo svojom živote, ale skloní sa pred kráľom, uzná, že Ježi, je ten prorok, predpovedaný Mesiáš a povie, Ježiš, ty seď na tróne. To znamená, ty si bos, ty si šéf, ty si král, teba idem poslúchať. To nie je tak, ako... Nejdem vám hovoriť jeho meno. Bol, bol, bol jeden človek, ktorý sa obrátil, mocne začal kazať Evangelium a potom uh, som ho počul počase kazať Evangelium v jednom kultúrnom dome. Nie ja, ale môj známy, môj blízky. A kázal celý kultúra, kde dne bol naplnený na východe v jednej a on viedol ľudí k spevu že, a spievali niečo také, že Ježiš je pán. A potom povedal, všetci ste spasení, lebo ste vyznali, že Ježiš je pán. A keby ste mali viac otázok, tak tu pán kaplán, pán farár sedí, rimo-katolícky, môžete za ním zajsť. Cele zle. Proste tým, že človek vyzná Ježiša ako pána, to znamená, že vôjde pod jeho pánstvo. To zase není ťažké pochopiť. Hej. To znamená, že kto smilnil, cudzoložil, tak je mu povedané, ak chceš nasledovať Ježíša, potrebuješ prestať cudzoložiť. Ak niekto bol modlár, a nielen to, že mal sochu budhu doma, alebo bol hinduista, alebo bol moslim, alebo proste, no moslím modlár, on len nesprávne verí, proste modlár znamená, že má nejakú modlu doma. Môže byť kresťanský modlár. Hej. Niekto si myslí, že to je v pohode, že má doma sochu Panny Márie. Hej. Keď človek uverí v pána a napríklad ty mu z Božieho slova ukážeš, že uctievanie Márie je hriech, že omša je modloslužba, prečo omša je modloslužba, že sa kláňa oplatke, že verí, že to je Ježiš a že sa tomu klania, že to je v podstate, alebo že verí, že to je obeď za jeho hriechy. Hej? Že, že, to je proste, alebo že sú tam iní prostredníci okrem mena Ježiš. Proste v, katolicizme je mnoho vecí v rozpore, v príkrom rozpore s Božím slovom. Keď to človeku ukážeš, je ochotný zanechať marianský kult, uctievanie svetých, katolické tradície, evanelické tradície, také tradície, hen také tradície a inými slovami, že príjme Ježiša ako svojho pána znamená, že príjme Božie slovo ako najvyššiu normu vo svojom živote. Toto sú kľúčové veci, čo dnes hovoríme. Hej? Aj pre teba, aby si vedel, že si spasený, aj aby si vedel, ako ľuďom pomôcť do spasenia a ako vykonfrontovať tieto falošné veci, ktoré sú v našej spoločnosti. Čiže ešte raz, prijať Ježiša ako pána znamená, že on sedí na trone tvojho života a čo to znamená? Ježiš je slovo, ktoré sa stalo telom. Ježiš, povedz, Ježiš je slovo, ktorý sa stal telom. On, keď príde na jeho plášti, bude napísané slovo Božie. Proste Ježiš je slovo Božie. Prijať Ježiša ako najvyššiu autoritu, ako kráľa, znamená prijať jeho nariadenia. Hej. Prijať jeho slovo. Či je to slovo zaslúbenia, prísľuby, jeho prísľuby, ale jeho prikázania, zoberieš vážne. A rozhodneš sa ho poslúchať. Nie preto, aby si bol spasený, ale preto, že si spasený. Toto je jeden zo znakov spaseného človeka, zamiluje si slovo Božie. Duch Svetý mu svedčí, že Biblia je slovo Božie. On nadobudne si to presvedčenie, dokonca ani mu nemusíš vysvetľovať, že Biblia je Božie slovo, lebo sú naplnené všetky proroctvá. Dobre, ja by to pochopil, aby aj jeho mysel sa s tým zrovnala, ale keď človek je znovu zrodený, intuitívne začne chápať, že Biblia je Božie slovo. Není mu to vôbec cudzie, že sa káže v sromaždení z Biblie, lebo on nejak intuitívne chápe, Duch Svetý mu svedčí, že je Božie dieťa. A zároveň Duch Svetý mu vydáva svedectvo, že písma, že to je Božie slovo. Hej? A teraz uh, tento človek, tento človek uh, nie len, že počúva Božie slovo, zamiluje si Božie slovo, ale chce byť činiteľom Božieho slova. A toto písmo veľmi jasne hovorí, že človek, ktorý miluje pána, zachová jeho prikázania. Alebo že človek, ktorý chce byť spasený, potrebuje zanechať riechy a zrovnať sa s Božím slovom. Ešte raz. Nie je to tak, že sme spasení zo skutkov. Toto je veľmi dôležité pochopiť, lebo to sú úplne dve rozdielne veci. Nie je to tak, že viera plus skutky rovná sa spasenie. Znamená to viera, prijatie spasenia zadarmo z milosti skrze vieru, rovná sa spasenie a to spasenie vypôsobí v človeku tieto skutky. To je rozdiel. A tie skutky nie sú dokonalé. Človek rastie v tejto dokonalosti v Krista, ale je v ňom túžba, je v ňom rozhodnutie a všetky veci, ktoré on spozna v živote, že sú hriechom, chce ich zanechať a zanechaj. ich. Čiže ešte raz, čo znamená pokáne, niekto sa spýta, je to jednoduché. Keď si cudzoložil, prestaň cudzoložiť. Keď si bol modlár, prestaň s modlárstvom. Keď si kradol, prestaň kradnúť proste o veciach, ktoré vieš, že sú hriechom, prestaneš ich robiť. A dobrá správa je, že Kristus žije v tebe, že tvoje srdce je znovu zrodené, že máš sílu zanechať hriech. To je súčasťou dobrej správy. Že máš sílu, že koho Syn Boží vyslobodí, ten je skutočne slobodný. Že máš sílu prestať zoložiť, máš sílu prestať robiť hriechy. A samozrejme potom človek pochopí, že není v tom dokonalý, a treba ho naučiť, že keď padne ako kresťan, môže hriechy vyznať a pán mu odpustí, naučiť sa uplatňovať pokánie, vyznanie hriechu, prijať odpustenie od pána, očistenie jeho krvou, pochopiť, že je to proces posvetenia, ale hneď od začiatku, proste keď rozmýšľame o tom, kto je vlastne kresťan, ako sme povedali, pokiaľ nie je znovu zrodený a nerozumie tomu, čo je znovu zrodenie, nie je kresťan. Pokiaľ neprijal spasenie z milosti skrze vieru a len skrze vieru v preliatu krv Ježiša Krista, tak nie je kresťan. Kto neprišiel osobne k Ježišovi alebo k Bohu v mene Ježiš a nevyznal Ježiša svojimi ústami, proste nie je kresťan. A naopak, ak je človek kresťan, ak sa znovu zrodil, tak nielen, že Svetý Duch mu svedčí, ale s radosťou sa dať pokrstiť, s radosťou zanecha modlárstvo, smilstvo, keď spozna na základe Božieho slova, že je to hriech, lebo už je v ňom nové srdce, ktoré nenávidí neprávosť, ale ktoré miluje spravodlivosť. Čiže človek, ktorý naďalej miluje hriech, človek, ktorý naďalej chce hrešiť a žiť v hriechu, sa nemôže oklamávať, že je kresťan. Lebo živá viera privedie človeka k pokáňu. Skutočná viera pomôže človeku pochopiť, že hriech vždy prináša deštrukciu. Človek pochopí, že nedá sa žiť aj v hriechu, aj s Bohom. Takže uh, samozrejme toto človek na začiatku, na začiatku povie človeku evanelium. Na začiatku povie človeku, kto je Kristus, čo pre neho urobil, on Ježiša príjme. Hej ale ak to je skutočné, tak tieto veci sa v ňom odohrajú, hej, o ktorých hovoríme. A ten človek potrebuje aj pochopiť jednu vec. Hej. Keď vedieš človeka k pánovi, potrebuje pochopiť jednu vec, že tým, že v srdci uveril a ustami vyznal a že sa dal pokrstiť, že není vec ukončená. Ježiš je cesta. Povedz, Ježiš je cesta. Proste cesta je, znamená, že musíš ísť cestou. Že nedeš už po širokej ceste, na ktorej sa zmestí všetko, aj hriech, aj, aj, aj sromaždenie, aj uctievanie pána, aj smilstvo, aj ohováranie, aj modlitba, aj čítanie Božieho slova, aj kradnutie, hej, aj dobrorečenie, aj preklinanie, aj mamon, aj dávanie. Nie. Široká cesta vedie do zahynutia. Ježiš je úzka cesta. To znamená, že sa všetko na ňu nevmestí. A Biblia definuje, čo sa nesmie na tú cestu vmestiť. Však? Netreba padnúť do pasce, do zákonnictva, do náboženstva, že človek nevie mať istotu spasenia, až dokiaľ si nedá svoj život s Bohom do poriadku. To je hlúposť. E, ty máš spasenie okamžite, skrze vieru si znovu zrodený. Ako náhle človek chce mixovať skutky a vieru, vždy dôjde do slepej uličky a nikdy nemá skutočnú istotu. Ale na druhú stranu treba povedať, ak je spasenie skutočné, znovuzrojenie skutočné, vždy vypôsobí skutky, ovocie pokania, skutky hodné pokania. Inými slovami, mohol si byť znovu zrodený. Dnes o tom, kto je kresťan. Hej. Mohol si byť znovu zrodený, mohol si sa dať pokrstiť, ale ak v určitom bode sa rozhodneš, že budeš pokračovať v smilstve, žiť v smilstve, Ťažko môže o sebe tvrdiť, že si kresťan. Lebo učeníci si dali, e, učeníkov Ježíša Krista nazvali kresťanmi. Hej? Skutky a pošlo 11. kapitola v Antiochii poprvýkrát. Koho učeníkov? Kto je učeník, kto nasleduje majstra? Učeník není ten, kto počúva učenie. Učeník je ten, ktorý počúva učenie, mení svoju myseľ na základe toho, svoj svetonázor a na základe svetonázoru zmenenej mysle mení aj svoj životný štýl, čiže svoje konanie. Takže, priatelia, čo to znamená? A samozrejme nehovoríme o tom, že človek padne do hriechu. Aj kresťan vie padnúť do hriechu, všimli ste si. Ale písmo hovorí, nehrešte. Keď človek miluje pána, je znovu zrodený, nechce hrešiť a nehreší. Ale ak by ste padli, hovorí písmo, Máme obec zmierenia, máme primlúcu, môžeme vyznať svoje hriechy, môžeme sa očistiť krvi barankovej. a samozrejme učiniť pokanie. E, e, problém nie je padnúť do hriechu. Problém je v hriechu zotrvať. Ak človek dlhodobo zotrváva v hriechu a chce spojiť svetlo s tmou, a chce spojiť nespravodlivosť so spravodlivosťou, dostáva sa na širokú cestu, hej, Uh, ako hovorím, ako som aj minule povedal, ťažko povedať, kedy človek prestane byť kresťanom. Dobre, jeho duch je znovu zrodený, hej. A samozrejme, my si nemyslíme, že keď človek padne do hriechu, aj keby zosmilnil, aj keby neviem čo, proste neznamená, že prestal byť Božím synom, neznamená, že prestal byť kresťanom, neznamená, že prestal byť spasený a znova potrebuje byť spasený. Neznamená, že prestala platiť zmluva s Bohom. Hej? Proste není tak ľahké prísť do spasenia, ako si mnohí myslia. Spasenie je fakt istota. A fakt je zviery. Nie je to tak, že ľudia na sviatok trúbenia rozmýšľajú, ohryzajú nechty v posteli, že som pripravený, nie som pripravený, som hodný, nie. Nie si hodný samo sebe. Ale keď si uveril v pána, znovu zrodil si sa, už nie si bezbožník. Buď si bezbožník, buď si spravodlivý. Spravodlivý si len vierou v Krista. Amen. To je istota. Ale treba povedať to, čo sme minule hovorili. Ak človek zostane v riechu, nečiní pokanie, čím dlhšie zostáva v riechu, čo sa deje, jeho srdce tvrdne, jeho mysel sa zatemňuje, až v určitom bode, a ťažko povedať, v ktorom bode u ktorého človeka, zamiluje si svet viac ako pána, odvráti sa z úzkej cesty na širokú cestu a o tých ľuďoch písmo hovorí, lepšie by im bolo, keby ani neuverili lebo sa zamotávali, až pokiaľ sa nenamotali a vrátil sa pes svojmu vývratku a umýte prasa do kaluže. Čiže je určitý moment, hej, proste, kedy tak sa zatvrdí srdce človeka, že už nemá chuť prísť na sromaždenie, už sa nemá chuť modliť, už nemá chuť ani hriechy vyznávať, alebo príde na sromaždenie, aby niekoho potešil, alebo neviem čo, ale už, už jeho srdce je ďaleko od pána, srdce pomaly tvrdne, až človek nakoniec sa vie odvratiť od Boha. Čiže na jednej strane není tak ľahké stratiť spasenie a na druhú stranu človek, keď sa odvratí od Krista, a niekto povie, ja by som sa nikdy neodvratil od Krista. To mnohí tvrdia, ktorí sa už odvratili, tvrdili. A prečo sa dostali do toho bodu? Lebo nechali v sebe pôsobiť hriech, nechali v sebe zakoreniť hriech, ich srdce stvrdlo podľahli mameniu hriechu. Preto je dôležité hovoriť o posvetení. Preto písmo hovorí, že bez posvetenia nikto neuvidí pána. Čiže kto je skutočný kresťan? Kto je kresťan? Ten, v ktorého živote prebieha proces posvetenia. Lebo bez posvetenia nikto neuvidí pána. Posvetenie neznamená, že si už dokonali. Áno, si dokonali vierou v Krista, zdokonalený si skrze jeho jedinú obeď, ale tak ako si bol zdokonalený vo svojom duchu, chceš žiť na Božiu slávu a chceš, aby sa pánovi páčili tvoje skutky, toto je ďalší znak kresťana, že chceš uctiť Boha zo svojho života. Chceš raz do podoby Božieho syna. Nie len, že si znovu si spravodlivý v ňom a to ti stačí, nie, ty máš túžbu, aby tvoje slova uctili Boha, aby tvoje skutky uctili Boha, tvoje motívy, postoje, aby uctili Boha. A toto je znovu človek. Človek, ktorý je len tradičný kresťan, nominálny kresťan, takéto veci nerieši. Hej. Takže, priatelia, a... treba si zamilovať proces posvetenia. Ako náhle nie si v procese posvetenia, si v procese úpadku. Kresťan nikdy nestagnuje. Neuver tomu, že stagnuješ. Buď si na ceste hore, alebo si na ceste dole. Písmo hovorí, kto je svetý, nech sa posvetí ešte viac, kto je hreší, nech hreší ešte viac. To je princíp. Malo kvasu, na kvasi veľa cesta. A buď posilňuješ v sebe toto, alebo tamto. A keď si v procese posvetenia, si kresťan. Alebo takto to poviem, nie, že naopak, práve že naopak. Ak si kresťan, ak je tvoja viera živá, ak si skutočne znovuzrojený kresťan, tak v tebe je túžba sa posvedcovať, aj sa posvedcuješ. Môže sa stať a stáva sa, že kresťania padnú do hriechu. Stane sa aj to, že človek sa zasekne v hriechu? Stane sa. Stane sa to, že človek proste, proste bojuje, aj prehráva, alebo aj nebojuje. Hej, proste dostane sa do divného stavu? Stáva sa. Neprestane byť synom Božím. Ale keď v tom stave zotrváva dlhšie a dlhšie, necháva pôsobiť hriech, to znamená, vymkne sa z procesu posvetenia, toto začína byť obrovský problém. Hej. A keď už sa neposvecuje, a keď už tieto veci nerieši, je veľká otázka, kde sa nachádza. Je veľká otázka, či toho človeka môžeme nazvať kresťanom. Či môžeme nazvať kresťanom každého, kto sa raz kedy si znovu zrodil. Tak, ako myslíte. Ale treba pamätať na to, že budú ľudia, ktorí sú znovu zrodení naplnení Duchom svetým a ktorým raz Pán povie, odite odo mňa, pachatelia neprávosti, nečinili ste volu môjho otca. A to boli charizmatickí kresťania, ktorí vyháňali démonov, uzdravovali nemocných, ale preca nie, že padli do hriechu, rozhodli sa v tom hriechu zotrvať. Že nebuď náboženský, úzkoprsty človek, že fú, padneš a už nemáš istotu, či nebudeš počuť, že vypadni. Na druhú stranu... Nemôže byť človek ľahkovažný, musí sa rozhodnúť žiť v Božej bázni. Toto si treba vyvoliť, toto si treba vybrať. Čiže vybrať si spasenie neznamená len, že vyvoliš si Ježiša pri spasení. To sme povedali, není spasenie bez toho, že by si Ježiša neprijal ako svojho pána spasiteľa, ale taktiež nezabudni, že si si vybral cestu. Po ktorej treba ísť. Môžeme povedať, že prvýkrát, keď si prijal Ježiša, dal si sa pokrstiť, vošiel si, písmo hovorí, tesnou bránou. Uznal si, že nedá sa cez Máriu, nedá sa cez Budhu, nedá sa cez humanizmus, nedá sa cez dobré skutky, nedá sa svojim sebazdokonalovaním, nedá sa chodením do posilovne, ale, ale jedine skrze znovu zrodenie, skrze vieru, význanie krst. To je tesná brána, ale potom je úzka cesta. To znamená cesta posvedcovania svojho života. Proces posvetenia. A toto je kľúčové. Toto niekedy ľudia nechápu a povedia si, ja som kresťan. Áno, áno, si kresťan, si, si spasený z milosti skrze vieru. Vďaka pánovi. Ale otázka je, kto vytrvá, až dokonca bude spasený. Uh, uh, otázka je, či si pochopil aj to, že nestačí sa raz rozhodnúť, ale Ježiš povedal, že každý deň potrebuješ zobrať svoj kríž a nasledovať ho. Povedz, každý deň. Každý deň potrebuješ urobiť Ježiša svojim pánom. Respektíve, každý deň potrebuješ čeknúť svoj život, či sedí on na trone tvojho života. A to nie je len tak, že človek povie, Ježiš, prosím ťa, ak som ťa poprosil, aby si sa stal pánom. Dnes ťa prosím, prosím ťa, ja idem na trón. Vypadni. Alebo povieš mu, vypadni a už s tebou nechcem nič spoločné. Toto sa malo kedy stane. Väčšinu ľudí, ktorých poznáš, odišli od pána, neprišli do sromaždenia, že dneska nebola síce výzva, ale chcem verejne vyznať, že už s Kristom nechcem mať nič spoločné. Nezvykne to tak byť. Však človek sa pánovi postaví chrbtom tak, že sa rozhodne zotrvať v riechu zamiluje si svet viac ako pána a prakticky už s tým nemá nič spoločné. Už reálna modlitba nefunguje, reálne hľadanie Boha nefunguje. Toto je napríklad ďalší znak znovuzrodeného kresťana, keď o tom hovoríme. Reálne funguje modlitba, túžba modliť sa, túžba hovoriť s Bohom úprimne, nie len liturgicky, formálne. Človek, ktorý je znovu zrodený, úprimne študuje Bibliu, hľadá, poznáva Božú vôľu, nie preto, aby mal vedomosti, ale preto, aby bol činiteľom slova, nielen poslucháčom. Hej. Uh, uh. Toto je znovu zrodený kresťan. Amen. Ja vás nechcem presvedčiť, že vy nie ste. Ja vás chcem v tom upevniť, ale aby sme mali istotu, že sme. Aby si vedel ľuďom pomôcť, aby sa stali kresťanmi. Vieš, to, toto je otázka života a smrti. väčšného života a väčšnej smrti, väčšného zatratenia. Ja budem smelo kázať prosperitu, lebo to hovorí Božie slovo. Budem smelo kázať uzdravenie, lebo to vyučuje Božie slovo. Budem smelo kázať a vyučovať, ako, ako mať dobre požehnané manželstvo. Biblia hovorí o mnohých aspektoch požehnaného dobreho života. Budem kázať víťazstvo a tak ďalej. Ale keď toto človek minie celé, ako tá žena, čo sme povedali na začiatku, hej, Derek Prince sa jej pýtal, že a čo vyučí váš kazateľ o tom, ako duchovne rásť? A on jej hovorí, dieťa môže rástať, až keď sa narodí. Nie? Duchovný rast je dôležitý, ale duchovný rást, vyučovanie o duchovnom raste, vyučovanie o, o požehnaní, o službe pánovi je pre tých, ktorí už sa znovu zrodili a ktorí majú istotu spasenia. Amen. Takže dnes nehovoríme len o tom, ako získať istotu spasenia, ale o tom, ako zostať v spasení, ako zachovať vieru, ako zachovať spasenie. Hovoríme o tom, kto je kresťan a ako zostať kresťanom. Aké sú známky, znaky kresťanského života. Čiže jedna zo známok kresťanského života je to, že človek má túžbu mať s Bohom osobné spoločenstvo, poznávať pána, začne sa modliť, čítať si slovo. A nie preto, aby to robil ako na činnosť, ale preto, aby mal vzťah s Bohom, vzťah s Otcom, vzťah s Ježišom, vzťah so Svetým Duchom. Keď toto človek nepestuje, to automaticky zahynie. Neznamená, že už prestáva byť znovu zrodený, ale keď je ostane v takom jalovom stave, je len otázka času, kedy sa dostane pod vplyv apostatických síl do takej miery, že ho to strhne do sveta. Že jeho srdce je zatvrdené mámením hriechu. Takže aké je výzva, aké je pozbudenie, aj keď si znovu zvolený kresťan, akokoľvek si hlboko padol, zapadol, vykop sa, čím skôr. Vykop sa z tých vecí. Čiň pokáne, zanechaj hriechy, príjmi očistenie pánovou krvou. Pán není proti tebe, pán je za teba, chce ti pomôcť. Na lomenú trstinu nedolomitlejúci leúci neuhasí, ale chce ti dopomôcť k spravodlivosti, až dokiaľ spravodlivosť nebude upevnená v tvojom živote. Je za teba, pán, nie proti tebe. Ale ty buď za seba. Nezraď samého seba. Ty môžeš byť najväčším zradcom svojho života. Nesmieš seba zradiť. Pán ťa nezradí. Dokonca on zostáva verný, keď sa my spreneverujeme. Ale keď sa rozhodneš trvalo zostať v nevere, je to tvoja voľba. Je to tvoja voľba. Tvoj život, tvoja voľba. Tvoja väčšnosť, tvoja voľba. Tvoje telo, tvoja voľba. Tvoja duša, tvoja voľba. Ale ty si vyvol život, hovorí písmo. Dobre, známky kresťanského života. Ako byť kresťanom? Kto je kresťanom? Jednu vec ešte treba povedať. Povedali sme o znovu zrodení, o viere, o vyznaní pána. Povedali sme o pokáni, o posvecovaní jedna kľúčová vec, ktorá v dnešnej dobe musí byť vypovedaná. Prijať Ježiša ako pána, stotožniť sa s Kristom, neznamená len s osobou Mesiáša, ktorý je v nebi, ale treba pochopiť, že církev je telo Kristovo. Církev je telo Kristovo. Veľkým bludom v dnešnej církvi je to, že, alebo mnohí kresťania vedia tomu, že, že prijali Ježiša, znovu zrodili sa a už sú súčasťou všeobecnej církvi univerzálneho tela Kristovho, čo je z časti pravda, ale do Krista sa človek včlení tým, že sa včlení do lokálnej církvy, do miestnej církvy, do miestneho zboru. Hej. Keď sme spomínali na letnice, keď Peter kázal Evangelium, hovorí, potrebujete činiť pokáne, potrebujete sa pokrstiť. Potom samozrejme, ľudia vždy prijali Svetého Ducha. Ak chceš nasledovať pána, nediskutuješ o tom, či Svetý Duch áno, či nie, či jazyky áno, či nie. Krst Duchom Svetým je pre každého kresťana. To patrí medzi prvé veci. Kresťania prijali slovo Bože, prijali Evangelium, dali sa pokrstiť, boli naplnení Svetým Duchom, tým, že sa začali modliť v jazykoch. Netvrdím, že to robí človeka kresťanom, ale človek, aby žil kresťanský život, aby napredoval, potrebuje kresť duchom svetým. To patrí k základom, úplne k základom. Ale čo chcem povedať? Tam je potom napísané, a tí, čo ochotne prijali Bože slovo, dali sa pokrstiť a pripojilo sa v ten deň k Pánovi 3000 duší. Čiže tí, čo príjmu Bože slovo, dajú sa ochotne pokrstiť a potom ďalej čítame 42. verš v druhej kapitole Skutkov a títo, tí, čo uverili, tí, čo sa dali pokrstiť. Zotrvávali v učení apoštolov, v spoločenstve s nimi, na modlitbách, na lamaní chleba, s radostným srdcom uctievali pána, s plesajúcim srdcom a pán pridával zachránených. Amen. To znamená, pridali sa k církvi. Človek, ktorý, ktorého vedieš k pánovi, Človek, ktorý sa považuje za kresťana, alebo takto ho poviem, nemôže sa považovať za kresťana podľa písma, za učeníka a žiť individualistický život. Neexistuje individualistické kresťanstvo, neexistuje internetové kresťanstvo. Keď hovoríme o internetovom kresťanstve, niektorí nechápu. Keď sme proti internetovému kresťanstvu, neznamená my naopak, používame internet, aby sme kazali slovo Bože, takto to má byť. Kľudne využívame internet, aby sme sa aj my vyučovali a príjmali vyučovanie, ale... Internetové kresťanstvo, proti ktorému kažeme, je také, ktoré hovorí, že ja si vystačím s internetom. Že človek nepotrebuje zbor z mesa a kosti, z ľudí. Pridať sa ku Kristovi znamená pridať sa k církvi. Čo je církev, to je veľká otázka teraz, nejdeme riešiť, ale církev poviem veľmi jednoducho, to sú ľudia, ktorí prijali ako svojho pána a spasiteľa. Bože slovo im je autoritou, posluchajú pána a formujú spoločenstvo ľudí, ktorí sú učeníci a chcú slúžiť Bohu. To znamená, mnohé tradičné církvy nemôžeme považovať za církvy. Naopak, keď človek uverí, ako sme povedali, výjde spomedzi nich. O písmo hovorí, čo má Kristus spoločné s Belialom čo má tma spoločné so svetlom. Veriaci s neveriacim. A keď človek aj chodí do tradičnej církve a není znovu zrodený, je podľa písma neveriaci, hoci je v Boha veriaci. Ale veriaci znamená znovu zrodený. Hej. Čo má veriaci s neveriacim? Kristus s Belialom, svetlo s tmou, Hej. chrám s modlami. A vy ste chrám Svetého Ducha. Preto výjdite spomedzi nich, výjdite z Babylona, nečistého sa nedotýkajte. Čiže to znamená, že človek vie rozsúdiť, že v tej a v tej cirkvi tzv. je babylonský duch. Hej? Napríklad je tam uctievanie Márie, uctievanie oplatky, je tam väčšia papežská autorita, učenia ľudí sú vyvyšené nad učenia Božie, nad učenia Božieho slova. Proste písmo hovorí spomedzi z takej štruktúry treba výjsť. Písmo hovorí, že je tu práva cirkva a falošná církev, že je tu neviestka, je tu nevesta. Hej? A dáva znaky toho, Nedem o tomto vyučovať, len hovorím jednu vec, že človek sa musí pridať k skutočnej cirkvi. Aká je skutočná církev? Taká, ako je opísaná v skutkoch. Nenájdeš dokonalú církev, ale musí byť jasné, že najvyššie autorita tam je slovo Božie. Že sa tam vyučuje slovo Božie. Že sa menia podľa Božieho slova. Hej? Že, že keď sa niečo vyučuje, hovoria sa verše, ako my dnes hovoríme, a že ľudia si to vedia čeknúť v Biblii. A že vyzývajú tam ľudí, že ver v Božie slovo. A to, čo ti hovorím, overuj si, či je to Božie slovo. Ako Pavol, keď kázal, tak v Berii skúmali, či je tomu tak. A písmo hovorí, že to boli šlachetní ľudia. Šlachetného srdca. Alebo skúmali, či je to naozaj tak, ako Pavol hovorí. Hej. Čiže v skutočnej církvi je vyvýšený Ježiš, je vyvýšené Božie slovo a ľudia ho nasledujú. Ale čo chcem povedať... Pridať sa k Pánovi, alebo vojsť do zmluvy s Bohom znamená vojsť aj do zmluvy s Božím ľudom. Keď sa pridáme k Pánovi, pridáme sa k Božiemu ľudu. Keď uverili v Pána, stali sa súčasťou spoločenstva. Inými slovami, čo chcem povedať, nemôže človek povedať, že, že ja nasledujem Pána. Áno, ja verím v Pána. Áno, ja verím v Pána, doma si čítam Bibliu a snažím sa podľa toho žiť. No tak keď podľa toho žiješ, tak prvá vec ktorú už nepočúvaš, čo je jasné, je to, že nechodíš do zboru. Keď niekto nie je súčasťou zboru, ja som súčasťou tej všeobecnej, neviditeľnej cirkvi, Tela Kristovo, vieš, to je mystické telo Kristovo, to je, to je blúd. Hej. Pridali sa k pánovi tým, že sa pridali k miestnej cirkvi. Miestne zbory, toto učí Biblia, že miestne zbory sú telo Kristovo do všeobecnej církvy ako takej veľkej sa dostaneš skrze miestny zbor. Kto není v miestnom zbore, není vo všeobecnej církvi. Stotožnica s Kristom znamená stotožnica s miestným zborom. Tí, ktorí sú zasadení v dome hospodinovom, budú prekvitať a dom Boží, dom hospodinov je církev živého Boha podľa písma. Čiže nie len, že sem tam prídu do zboru, ale sú zasadení, zakorenení. To znamená, nedelu čo nedelu chodia, počúvajú Božie slovo snažia sa žiť podľa Božieho slova, chodia na modlitby, uctievajú pána. Ale čo chcem povedať, je to spoločenstvo s bratmi. Zostávali v spoločenstve. Čiže aj dnes chcem povzbudiť, človek, ktorý miluje pána, miluje aj bratov. Písmo hovorí, kto nemiluje brata, nemiluje ani pána. Kto miluje pána, miluje brata. Podľa toho vieme, že sme prešli do smrti, do života, že milujeme bratov. To je ďalší znak znovu zrodeného kresťana. To znamená, vieš prekonať prekážky, vieš prekonať, že ti ubližia v zbore, vieš prekonať, že ťa pohovarajú, alebo že si myslíš, že ťa pohovarali, lebo ti to len diabol tak vysvetlil. Miluješ bratov a láska prikrýva množstvo hriechov. Čiže znovu zrodený človek vyhľadáva bratov. Túži po spoločenstve s bratmi. Keď už netúži po spoločenstve s bratmi, sestrami, to už je jeden zo znakov, že už je pod apostatickými odpadlickými silami. Nemôžeš povedať, že miluješ pána a proste, že nechceš mať nič s týmito bratmi. Človek rastie v rámci spoločenstva. Dieťa, keď sa narodí, počúvaj dobre, a ľuďom, ktorí uveria, potrebuješ tak vysvetliť. Dieťa, keď sa narodí, narodí sa rodičom, narodí sa do rodiny. Hej. Dieťa sa nenarodí pod stromom, len tak, bocian ho priniesie pod strom. Bocian, všimli ste si, vždy priniesie dieťa do rodiny. Ne? Nepriniesie bocian k Liptovskej mare dieťa, ani pod strom, ani na dialnicu, ale vždy do kolísky rodičom. Je tak? A to isté, keď sa niekto znovu zrodí, tak do duchovnej rodiny. Áno, nebeský otec je jeho otcom, ale si v rodine, kde máš bratov a sestry. Z mesa a z krvi, z kosti, hmotných ľudí, medzi ktorými sa učíš odpúšťať, milovať. Však? A to znamená, že také veci, že no, tam ma nemilujú dostatočne, tam toto, proste ľudia, ktorí sa presadzajú, ktorí nezapustia hlboké korene v cirkvi a idú zo zboru do zboru, hľadajú dokonalý zbor, prídu len na to, že nevedia žiť sami so sebou. Preto sa všade vykoreňujú. Ale nikdy nie sú šťastní. Všade sú šťastní 2-3 roky v inom zbore a potom aj tam sú protivní, ako aj boli inde. Lebo problém je v nich. Je jasné, že problém je v druhých. Ale Boh ťa chce naučiť, že to vieš prehliadnúť, odpustiť, zmieriť sa, lebo všade sú ľudia. Vieš, keď sa človek znovu zrodí, je plný Božieho pokoja, odpustenia, vidí úžasných bratov, sestry, usmievajú sa, chvália pána, myslí si, čo, keď príde do cirkvi, že sú to anieli. Nie ľudia, ale že to sú už anieli. Ale 2-3 mesiace stačí, aby chodil do cirkvi, aby prišiel na to, že áno, sú to anieli, ale padli. No? <laughs> Obrazne hovorím, samozrejme. Žartujem, samozrejme. Sme svätí, spravodliví ľudia. Vo svojom duchu. <laughs> Ale v našom chodení ešte sa len posvecujeme. Učíme sa chodiť v pánovi. Ale nedokonalosti bratov a sestier pán využíva, aby v nás formoval Boží obraz. Učíme sa milovať, odpúšťať. No ako sa naučíš odpúšťať? To je služba niektorých ľudí byť protivní. Keby sme ti neubližovali, my čo je naša služba, hej, tak ako by sa naučil odpúšťať? Psovi, mačke? Človeku musíš odpustiť. No ale čo hovorím, keď človek nemiluje pána natoľko, alebo nemiluje bližného, ujde zo zboru. Povie to, proste tam sú zlí ľudia protivní, to sú sami pokrici. A začnú súdiť druhých ľudí. Nie. Toto je znakom, znakom znovuzoreného človeka, že sa vie pokoriť. Že, že, dokáže, alebo že začne sa nechať formovať ten učenický postoj v ňom. Hej? Že Pavol, keď sa znovu zrodil, Pavol s tým svojim teologickým, filozofickým vzdelaním, Pavol, kto bol niekto v izraelskej spoločnosti, keď sa obrátil, Ananiáš ho začal poučať. Nejaký učeník menom Ananiáš. To nebol pastor Ananiáš, ani apoštol Ananiáš. To bol nejaký učeník menom Ananiáš. On mu nepovedal, chlapče, ťa tu preskúšam zo zákona Božieho a ani štvorku nedostaneš. Priveď ma pekne k apoštolom. A prišiel by k apoštolom, čo boli bývalí rybári, colníci. Všetkých by ich poučil zo zákona. Ale rozumieš, v Pavlovi toto už nebolo. Pavol, keď sa znovu zrodil, Saul, keď sa znovu zrodil, hej, tak e, začal byť hladný po Bohu, pochopil, že potrebuje začať od znova a začal hltáť to, čo ho Ananiáš učil. Lebo mal svedectvo v sebe, že Ananiáš je Boží muž. Keď sa človek znovu zrodí, má svedectvo, že títo Boží ľudia, to sú Boží ľudia a nechá sa od Božích ľudí formovať. Nechá sa vyučovať. To je jedna z prvých vecí, keď sa človek znovu zrodí, Fú, je vďačný za církev, je vďačný za pastorov, je vďačný za Božie dielo, je vďačný, že niekto mu vyklada Božie slovo, že niekto ho vyučuje Božiemu slovu. A je v ňom formovateľný duch. Je učeník pána Ježiša Krista a pochopí, že Ježiš ho učí skrze apoštolov, učiteľov, pastorov. Rád si dá povedať od zrelších bratov a sestry. Až počase, keď už dozrie duchovne, už, už má taký dom, že čo títo zrelší chcú poučať, on je mudrejší ako títo zrelší, hej, a tak ďalej. Ale to už sa len vpíche na nadul, hej. Takže, priatelia, hovoríme o znakoch skutočného kresťana. Čiže nedá sa žiť kresťanský život bez kresťanského spoločenstva. Bez spoločenstva, bez učenia apoštolov. Hej? človek potrebuje byť súčasťou cirkvi. A keď sa človek obráti skrze vás, toto ho potrebujete naučiť, to sú úplne základy. Čiže dieťa sa narodí do rodiny. Keď sa znovu zrodíš, máš otca v nebi a máš tu bratov, sestry. A v rodine, keď sa dieťa narodí, nič nechápe ešte. Len vie kričať, plakať, nakrmia ho. Takisto duchovne človek je, ako dieťa sa znovu zrodí, veľa veciam nerozumie, potrebuje prebaliť, Zahráme, ukážeme. Tajmus <laughs> to len Jury chápe. Uh, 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 uh. Potrebuje prebaliť. Potrebuje nakrmiť. Potrebuje pomoc od rodičov. Hej? Súrodenci majú novú babiku, učia sa s ním. Hej? Nakladať. Hej? Proste v duchovnej rodine je to ako v normálnej rodine. Hej? Proste nedá sa žiť bez Božej rodiny. Hej? Čiže e, nech nikto nehovorí, že doma s internetom, že on sám kráča s pánom a nech nehovorí, že ja idem v tradičnej cirky robiť prebudenie. Nie, oddelte sa, vidíte spomedzi nich. Proste to, že proste sú dneska mnohé, mnohé platformy hej, medzi katolikmi Godzone, medzi protestantmi, tu na ranči čo organizuje a tak ďalej. Proste je to ich slobodná vôľa, čomu veria, čo sa rozhodnú veriť. Len počúvajte, uh, vízia, keď to zjednoduším, je priniesť prebudenie do tradičných církví. Vízia, ktorú nám zanechal Ježiš, je, aby ľudia sa stali učeníkmi tým, že sa pridajú k církvi ktorá je živá, v ktorej už je prebudenie. Písmo hovorí, vidíte spomedzi nich, nečistého sa nedotýkajte. Čiže oni preberú chvály, preberú moderné piesne, preberú aj mnoho vyučovania dobrého, ale základy sú celé zlé. Tu nie je o to, že spievajú moderné piesne, že je tam charizmatická atmosféra alebo proste taká tá mystická, ale proste povedia, ale naďalej ostávame verní pápežovi, naďalej chodíme na omše, naďalej sa modlíme k Márii, No a popri tom hovorím aj o, o, že treba sa približiť k Bohu, treba brať svoju vieru vážne a potom sa ho spýtaš. A pýtam sa ho, Pali, a povedz mi. A bol si znovu zrodený v krste, alebo keď si prijal Ježiša ako svojho pána spastila? Jasné, že v krste, keď ako malé dieťa. Vidíš, proste celé zle. Čiže cieľ není, že privedem ja prebudenie do katolicizmu, do protestantizmu mŕtvého. Takisto, ako Pavol nepovedal, dobré, Ananiáš, som rád, že som sa znovu zrodený, naplený sa Duchom Svetým, idem ďalej pokračovať. Dobre, nebudem už kresťanov, ale budem ďalej súčasťou synedria, budem súčasťou e, židovstva proste. Jasné, že ako kresťan sa stal židom v plnosti, znovu zrodeným židom, hej, stal sa mesiánskym židom bol súčasťou židovstva, ale z toho antikristovského, prepačte, židovstva to nazvem, farizejského, zákonického, sa obrátil, oddelil sa spomedzi toho. V Efeze nepovedali, tak ostaneme v tých čarodejnických spolkoch, ale keď sa obrátili, spalili knihy. Spalili knihy. Rúžence treba vyhodiť, modly treba vyhodiť. Eee od všetkých okultných, čarodejných, modlarských vecí sa treba oddeliť, treba to spáliť, zahodiť. Amen. Proste oddeliť sa. Vidíte spomedzi neho, niečo sa nedotýkajte. Čiže neexistuje kresťanstvo v tradičnom falošnom kresťanstve. To, to není kresťanstvo. Keď sa by niekto kresťan, nech sa pridá k učeníkom. Keď sa by niekto kresťan, nech ide do prebudenia, aby mohol povedať o sebe, že je kresťan. kresťania vždy sa spolu schádzali, a uctievali pána v duchu a v pravde. Že treba uctievať s tými, ktorí pána vzývajú z úprimného srdca. A to není to, že tak sa úprimne tvária. Oni, oni tak úprimne, tak úplne to prežívajú. Vieš čo? oni to tam ešte tak viac prežívajú, ako my v zbore. A to nech si dá za klobúk, že to viac prežíva, že, že viac oči stláča a že viac vyskočí ako ja. To ja neriešim, to není úprimnosť. Vieš čo je úprimnosť? Úprimnosť je to, že keď písmo hovorí, Zanechaj marianský kult, zanechaj marianský kult. Keď písmo hovorí, daj sa pokrstiť, dá sa pokrstiť. Keď písmo hovorí, zanechaj tri ženy a z jednou žiť, tak zanechaj tri ženy a žije z jednou. Nie? Keď písmo hovorí, príjme svetého ducha s modlením v jazykoch, príjme svetého ducha s modlením v jazykoch. Keď písmo hovorí, že... a tak ďalej. Proste je pre neho kľúčové, čo hovorí písmo a poslucha to. To je z úprimného srdca. Není z úprimného srdca to, že... Chápeš, čo hovorím? V neposlednom rade, a tým skončím, keď hovorím, že je zasadený v dome Božom, v dome hospodinom, že je súčasťou Božieho diela, hej, tak, tak tým som chcel ešte poviem, tým som sa povedať jednu vec zakoreň sa, miluj bratov, spoznávaj bratov, nie len shromaždenie, nie len bohoslužba, treba mať poprepletať vzťahy, spoznať nových bratov, navštevovať sa, proste budovať spoločenstvo, budovať komunitu. Ďaká pánovi, myslím si, že túto je dobré. Hej. Takže to je nie je o tom, aby sme namiesto dvoch gulášov robili šesť gulášov, aby sme namiesto jedného silvestra robili päť silvestrov do roka, hej, opekačku každý týždeň a keď nebudú domáce skupiny, tak to nie je komunita, nie. To je o tom, že máme medziludské vzťahy, že sa poznáme, že nám ide jeden od druhého, hej. Aj to sa dá prehnať v myslení človeka, čo tým je myslené, ale, no dobre, poďme ďalej. V neposlednom rade človek začne slúžiť Bohu. Má túžbu privádzať ľudí k pánovi, však, keď je znovu zrodený, vyznáva Ježiša, má túžbu podporovať Božie dielo zo svojho majetku. Proste to je znak znovu zrodeného kresťana, že začne Bohu slúžiť svojimi darmi, svojimi talentami, svojim časom, svojimi peniazmi, začne slúžiť Bohu. Hej? Prečo? Lebo vie jednu vec. Ako sa ľudia zachránili skrze archu, skrze budovanie korábu, zachránil Noé svoju rodinu a seba samého, tak aj my samých seba svojej rodiny a ľudí zachránime skrze budovanie korábu archy, ktorou je miestná církev. Preto človek podporuje Božie dielo svojou prácou, keď treba vysávať koberec, vysáva koberec, umývať zachody, umývať zachody, treba učiť v besiedke, učiť v besiedke, čokoľvek treba, ochotne robí, čokoľvek treba, podporuje Božie dielo svojimi financiami, Hej. ako povedal Luther, že pokiaľ sa neobráti tvoja peňaženka, ešte si sa neobrátil. <laughs> Ináč tam sa to láme. Hej. Ľudia buď sú božími otrokmi, alebo otrokmi mamonu. Buď si prijal pánstvo Žiša Krista, keď človek nepríjme pánstvo Žiša Krista, sedí na trone on, jeho ego a je otrokom mamonu. Tak spoznáš, že, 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 že ťa pán oslobodil, že si slobodný dávať. Hej. Človek, keď dáva desiatok, napríklad desiatok, skrze desiatok človek vyznáva veľkňažstvo Ježíša Krista. Desiatok sa nesie kniazovi. My veľkňazovi prinášame, hej, písmo hovorí, náš desiatok. ľudia, keď prinašali v staré zmluve desiatok, hlasili sa ku kniažskej službe, ku kňažstvu. My, keď prinašame desiatok, hlasíme sa ku kniažstvu veľkňaza pána Iša Krista. Keď prinášame dary, obete, keď dávame almužny, proste budujeme Bože dielo, budujeme církev. Prečo? Lebo vieme, aká je církev dôležitá. Lebo rozumieme, že to je Kristus. Že to je telo Kristovo, že to je záchrana pre mnohých ďalších ľudí. Človek dá svoj život, a tým skončím, človek dá svoj život otcovi, ako dal Ježiš svoj život otcovi. Ako mňa poslal otec, tak ja posielam vás. Človek povie, áno, pane, idem. Idem kazať evanielium, idem vyháňať démonov, idem uzdravovať nemocných. Ako mňa poslal otec, tak ja posielam vás. Idem spolupracovať na zakladaní zborov, idem slúžiť v církvi, svojim majetkom, svojimi darmi, svojim talentom. Amen. Ak človek nemá túto túžbu, môže povedať, že je kresťan. Ja netvrdím, že je spasen, spasený. Ja sa pýtam, či môže povedať, že je kresťan. Či môže povedať, že je učeník. Či je na ceste. Či sa učí od majstra. Či je učeník majstra. Ešte raz. Čiňte mi učeníkmi, krstiať ich, sa si Svetého, učiať ich, nie len učiať ich, ale učiať ich zachovávať aspoň niečo z toho, čo som vám prikázal. Nie, učiať ich zachovať všetko, čo som vám prikázal. V cirkvi sa kaže celá rada Božia. Amen. Ale nezažeň to do naboženského extrému, nezačni to spájať so svojim spasením. Spasený si z milosti zadarmo skrze vieru. Ale ak si spasený zadarmo z milosti skrze vieru a tvoj duch sa znovu zrodil, tak všetky tieto znaky, o ktorých sme povedali, sú v tvojom živote. A tak ako Ježiš hovoríš, nie moja vôľa, otče, ale tvoja vôľa nech sa deje. Hoci možno ešte si nedokázal úplne podať svoju vôľu nebeskému otcovi, je to najväčšou túžbou tvojho života. Vieš, že Ježiš je tvoj vzor, nasleduješ ho a vieš, že je možné žiť taký život, lebo on žije v tebe. Ináč je nemožné žiť kresťanský život. Ako zvykyjem povedať, kresťanský život nie že je ťažký, je nemožný. Pokiaľ Kristus nežije v tebe, a nepochopíš to, že už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus a to, čo žijem, žijem vo viere v Syna Božieho, ktorý si ma zamiloval. Kristus vo mne nadej slávy. Preto bez znovu zrodenia neexistuje kresťanstvo. Ale keď sa znovu zrodiš, máš jednu vášeň, jednu túžbu, milovať ho, slúžiť mu a už sa nevieš dočkať, kedy budeš spolu s ním. ako Pavol že mne žiť je Kristus a umrieť zisk ťahá ma to z oboch strán. Najradšej už by som bol s pánom v nebi. Ale keď zostať tu na zemi, znamená to pre mňa plodnú prácu. Mne židie Kristus. Samozrejme, musíš chodiť do práce, potrebuješ vychovať deti, potrebuješ zabezpečiť mnoho veci, vyniesť popolnicu v ten deň, keď treba, aby ju vysypali. X povinnosti máš, pokosiť trávnik. Ale všetkým, čo robíš, chceš oslaviť Boha, chceš ho uctiť svojim životom a chceš zjaviť Krista druhým ľuďom, chceš druhým ľuďom povedať o Kristovi, aby oni boli zachránení, ako aj ty si zachránený. Amen. Toto je byť kresťanom.